Priatelia, takže ideme sa pustiť do prezentácie, ktorú som si na dnes pripravil. Dnešnou témou je volanie, telefonovanie. Niekto tomu hovorí aj telemarketing, ale odporúčam toto slovné spojenie nepoužívať v rámci navolávania. My ľudí kontaktujeme cez telefón. Telemarketing je spájaný častokrát práve s nejakým call centrom, kde sa navoláva hromadne celé množstvo rôznych spoločností, ľudí a ide sa takým, by som povedal, napalmovým spôsobom, že z lietadla sa to zhodí a snad to niekoho zasiahne. Telemarketing je častokrát potom aj spájaný s teleshoppingom, čiže je to akoby hromadné navolávanie. Telefonovanie ale je niečo viac. Telefonovanie nie je len marketing a nie je len predaj. Telefonovanie je predovšetkým o budovaní vzťahu. Pri osobnom stretnutí sa vidíme z očí do očí. Máme možnosť vnímať tú mimiku, tie gestá, intonáciu v hlase, ale aj to prostredie. Vidíme napríklad kanceláriu alebo domácnosť toho človeka, s ktorým sme v osobnom stretnutí. To pri telefonovaní nemáme, ale telefonovanie nám umožňuje pracovať so svojím hlasom. S tým, ako hovoríme hlasno, alebo zase ticho. Či hovoríme rýchlo, alebo zase pomaly a dávame dôraz na každé slovo. Môžeme pracovať s tým, že používať aj rôzne slova, ktoré používame. Môžu byť slova, ktoré ľudí môžu urážať, môžu ich nahnevať a na tie si musíme dávať pozor, alebo naopak veľmi cielene využívať slova, ktoré smerujú toho človeka k tomu, čo chceme. Prečo voláme? Telefonujeme ľuďom kvôli jednoduchej veci, že chceme dosiahnuť nejaký výsledok, nejaký cieľ. Keď aj voláte kamarátovi, priateľovi, známemu, všimnite si, že veľmi málo ľudia telefonujú len tak. Málo kedy zavolajú, že ako sa máš a čo robíš a podobne. Veľmi často je za tým spojené to, že niečo ten druhý odo mňa chce. Keď aj vy zavoláte svojmu kamarátovi, známemu, potenciálnemu obchodnému partnerovi alebo nejakému zákazníkovi, tak ten človek na tej druhej strane vie, že od neho niečo budete chcieť. Je to proste prirodzené, je to normálne a my s tým už budeme v rámci toho aj predpokladať. A preto je veľmi dôležité poznať cieľ volania hneď na začiatok, lebo to bude vyžadovať aj ten respondent, ktorému my budeme telefonovať. To, čo nám veľmi pomôže v tom, aby sme ten cieľ dosiahli, je, keď poznáme tú cestu. Keď idete niekam autom, tak si naťukáte v GPS-ke cieľovú adresu a tá GPS-ka vás proste prevedie tými cestami, aby ste sa dostali tam čo najpresnejšie. Naším GPS pri telefonovaní je telefonický scenár. Čo je telefonický scenár, alebo po anglicky call script? Je profesionálne zostavený predajný scenár, podľa ktorého vediete rozhovor s potenciálnym klientom, aby ste dosiahli cieľ toho hovoru bez námahy. Ak pracujete s tým, že telefonujete a neviete vlastne, čo presne chcete povedať, tak môže sa stať, že by som chcel, že môžete sa zakecať, môžete stratiť niť, neviete presne, čo chcete povedať a podobne, alebo vás zákazník alebo volaný vás môže vyviesť nejakou otázkou, na ktorú ste není pripravení a tento telefonický scenár vás zase navedie späť. Spýtajte sa samých seba, aký call script, aký scenár používate teraz. Máte ho napísaný na papieri? Máte ho pred sebou, keď s niekým telefonujete? A funguje vám dostatočne? Funguje naozaj tak, ako by ste od neho žiadali?
Ja používam Excelovskú tabuľku pri volaní, dávam si otázky, ktoré chcem zodpovedať s týmto respondentom a odpovede zapíšem priamo do tabuľky. Niekto možno používa Word, niekto používa papier a pero a je naozaj dôležité použiť to, čo je vám najprirodzenejšie. Niekto sa spolieha na svoju dokonalú pamäť, to znamená, skončím telefonát a otvorím si papier na poznámky a zapíšem si, čo som sa počas toho telefonátu dozvedel. Ale prečo je dobré mať telefonický scenár? V prvom rade udržíte pozornosť klienta po celý čas a dáte dôležitosť tomu hovoru s ním. Ide teraz o to, že ak by ste tápali, ak by ste hľadali slova, ak by ste sa zajakávali, tak ten človek na druhej strane linky má taký pocit, že niečo tu není v poriadku, že ten človek vlastne ani nevie, čo chce povedať. Niekedy stáva sa to najmä neskúseným obchodníkom, ktorí ešte povedzme nemajú takú istotu v tom produkte, nemajú istotu v seba alebo v spoločnosť, ktorú zastupujú. A bežná otázka ich úplne vyvedie z konceptu. Ale vy potrebujete s tým človekom si udržať niť rozhovoru. Preto tento telefonický scenár máte vždycky po ruke. Zároveň ľahšie splníte cieľ toho telefonátu. To znamená, že vás navádza tam, kam potrebujete. Dôležité je si ale definovať tento cieľ. Každý cieľ telefonátu môže byť iný. Iné je to, keď voláte zákazníkovi, iné je to, keď voláte kamarátovi a pozývate ho na pivo, iné je, keď voláte povedzme úplne nejakému studenému kontaktu, s ktorým ste sa v živote nestretli, ale vy chcete sa s ním dohodnúť na obchodnom stretnutí. Telefonický scenár vám dáva zároveň aj zoznam otázok, na ktoré sa chcete opýtať a získať relevantné odpovede. Lebo stáva sa niekedy, že hovoríte, musím sa toho zákazníka spýtať na prvé, na druhé a na tretie. A aj sa ho spýtate na to prvé, na to druhé, aj na to tretie zabudnete. Ako si potom ale môže vysvetliť, keď vy mu potom za 5 minút zavoláte, prepáčte, ja som sa úplne zabudol spýtať na to tretie, viete mi ešte prosím vás povedať, ako je to tretie? Ten respondent si môže potom myslieť, že ste nejaký rojko, nejaký nesústredený človek a stratíte nejakú tú dôveru. Takže je dôležité vedieť presne, čo sa chcem spýtať, aby som na niečo nezabudol. Môžete pôsobiť aj profesionálnejšie. Zákazník nevidí, že čítate tie otázky. Ale keď už budete telefonovať raz, dvakrát, trikrát, 10-krát podľa toho istého scenára, tak verte mi, že za každým budete presvedčivejší a presvedčivejší. Keď už budete to opakovať 10-krát, tak už ani sa nebudete pozerať do papiera, ale budete hovoriť tak, že ten človek bude mať pocit, že to viete sypať z rukáva. A zároveň to udržuje vaše myšlienky. Čo by mal obsahovať tento telefonický scenár? Malo by byť presne definované dôvod, prečo danej osobe telefonujem. Prečo je to dôležité? Lebo ten zákazník sa na to môže spýtať, alebo mu to bude celý čas vrtať v hlave. Prečo mi volá Dano Boris na telefón? Čo odo mňa vlastne chce? A môže sa ma na to spýtať, prepáčte, a prečo mi vlastne voláte? A ak začnem hapkať, ak mu to nebudem vedieť vysvetliť, tak jednoznačne stratím kredit v jeho, nepoviem očiach, ale ušiach. To znamená, je potrebné si zadefinovať aj ten dôvod. Ja vám volám práve kvôli tomu, že oslovujem malé podniky z okresného mesta Galanta s cieľom im odprezentovať jednu jednoduchú myšlienku. Napríklad. Ďalej, mal by obsahovať otázky, ktoré vyvolajú u klienta záujem alebo túžbu. Berte to tak, že aj zákazník sa vás bude pýtať, ale vy ste ten aktívny človek. Vy ste ten, ktorý ten telefonát vytvára. To znamená, že vy by ste mali klásť otázky, na ktoré chcete odpovedať, ale dajte si záležať na tom, aby tie otázky mali šťavu, aby vzbudzovali záujem.
aby išli naozaj po tom, čo ten váš respondent naozaj chce a po čom túži. Samozrejme by mal obsahovať aj cieľ tohoto telefonátu. To znamená, malo byť úplne jasné, čo chcete dosiahnuť týmto telefonátom. Lebo keď to nebudete vedieť vy, tak potom nebude to vedieť ani ten, komu voláte. A dajte si tam vždycky na záver veľkým výkričníkom, že každý telefonát, ktorý budete končiť, musí končiť niečím pozitívnym. Môže sa stať, že počas toho stretnutia, počas toho telefonátu budete mať naozaj ťažkú tému. Nemusí sa dariť vášmu obchodnému partneru. Môžete mať veľké problémy s ním. Môže sa stať, že sa stretnete s človekom, ktorý je veľmi negatívny. Ale telefonát je o budovaní vzťahu. Možno to je váš prvý telefonát s týmto partnerom, možno je to už druhý, tretí, piatý, neviem. Ale predpokladajte, že s tým človekom budete si možno volať zase a zase. Možno sa s ním v budúcnosti stretnete alebo mu napíšete e-mail, tak sa snažte vždycky nakoniec dať pozitívnu myšlienku. A dajte si ju aj do telefonického scenára, aby ste na ňu nezabudli. Čo je cieľom telefonátu? Ten si určite vždycky na začiatku. Môže to byť napríklad dohodnúť si osobné stretnutie s klientom, alebo online stretnutie, alebo tzv. Three-way call. Môže byť cieľom na druhú stranu iba získať kontakt na kompetentnú osobu. Dovoláte sa niekam do veľkej firmy a vy potrebujete sa rozprávať s človekom, ktorý má na starosti marketing a možno, že ten cieľ telefonátu bude len to, zistiť kontakt, meno, e-mail, telefónne číslo na človeku z marketingu. Šéf marketingu, s ktorým chcem hovoriť o, povedzme, vernostnom programe. Alebo to môže byť získať e-mail a súhlas so zaslaním správ. Poznáte to, keď vám niekto volá z call centra, hovorí, tento hovor je nahrávaný a tak ďalej, tak ďalej. Toto my nerobíme, samozrejme nenahrávame hovory, ale je dobre získať slovný súhlas. Áno, súhlasím s tým, pošlite mi e-mail s ďalšími informáciami. Žijeme v rýchlej dobe. Nie každý má čas telefonovať 5, 10, 20 minút, ale častokrát sa stretnete s tým, viete čo, nemám teraz čas, ale pošlite mi to na e-mail. Buďte pripravení, máte tento e-mail už pripravený dopredu, to znamená, keď vy skončíte, potvrdíte si e-mailovú adresu, nechajte si tú e-mailovú adresu, prejdite si to veľmi dôkladne, môžete tam urobiť maličkú chybičku, preklep, bodka chyba, počiarkovník a ten e-mail nepríde. Takže dajte si záležať, ak to máte, po skončení hneď mu poviete, viete čo, ja ten e-mail mám jeden aj už predpripravený, takže ja vám ho pošlem hneď ako skončíme a zároveň sa dohodnite, kedy môžete očakávať odpoveď na tento e-mail. Tento e-mail je veľmi stručný, je tam odkaz na jedno video, pozrite si ho, kedy by ste si vedeli predstaviť, že by ste sa tomuto mailu venovali. On povie, OK, čo ja viem, až v pondelok, už do konca týždňa sa to mi nepodarí. Výborne, tak môžeme sa dohodnúť, že vám zavolám napríklad v útorok, nebude vás to obťažovať. Alebo cieľom telefonátu môže byť len povedomie o vás, o firme alebo o produkte. Čiže môže to byť len o tom, že dobrý deň, rád by som len pripomenul, že vy ste človek, ktorý si u nás kúpil, povedzme, pneumatiky a chcel som vás len upozorniť, že máme teraz špeciálnu zimnú akciu na prezúvanie a tú akciu stačí, keď mi teraz poviete, že máte o ňu záujem a v marci, keď sa bude prezúvať, získate 25% zľavu na niečo. Čiže len dáte do povedomia nejakú vec, ktorá je, alebo to môže byť bežný servis. Stáva sa to napríklad, keď máte zákazníkov, ktorí od vás odoberajú pravidelné produkty a ten telefonát má za cieľ len to, zistiť, OK, máte ešte tie produkty, alebo si chcete si robiť novú objednávku, OK, tak otvoríte počítač a urobíte cez telefón novú objednávku pre zákazníka. Čo ďalej v príprave? Poznáme cieľ, máme určený telefonický skript, máme ho pred sebou pripravený. A šťastie práve pripravený. Preto je dôležitá tá príprava aj v časti
toho, keď sa naladíme na ten telefonát. Čo je dôležité preto, aby ten telefonát dopadol dobre? Určite je dôležité, aby ste sa pri ňom usmievali. Ono je počuť, keď sa usmievate, teraz sa rozprávam a usmievam sa, možno to počujete, a ono to trošku znie tak divne, ale v končnom dôsledku to v tom druhom človeku je to počuť a ten človek sa začne podvedome tiež tak usmievať. Alebo teraz som zamračený a rozprávam zamračený. A možno, že tiež tá intonácia hlasu je trošku iná. Intonácia hlasu určí to, či toho človeka zaujmete alebo nie. Rovnako si dávate záležť na artikulácii, aby veci, ktoré hovoríte, boli zrejme a na prvé počutie. Aby ten človek sa vás neustále nepýtal, prepáčte, nerozumel som vám, prepáčte, nerozumel som vám. Zároveň, tu mám napísaný report, priznám sa, že neviem, čo to znamená, ale predpokladám, že sa jedná o to, že je potrebné si urobiť aj zápis z tohto stretnutia, to znamená, aby ste vedeli, čo je vlastne, na čom ste sa dohodli. Dôležité je sebavedomie. Alebo ten report môže ešte znamenať to, že keď sme s ním volali v minulosti, mať pred sebou, čo sme sa rozprávali na poslednom volaní, aby ste sa vedeli k tomu vrátiť. Sebavedomie, dôležitá vec, je to počuť aj na hlase. Vyrovnať sa, otvoriť si plúca, vystrieť sa. Odporúčam pri telefonovaní chodiť alebo stáť. Ja to robím často, že si dám slúchadka, handsfree a stojím pri tom, keď hovorím. Je to úplne iné, ako keď sedím, prípadne, nedaj Bože, ležím. Dôležité aj ticho v pozadí. Poznáte to, keď vám niekto telefonuje, za tým je taký šum a všelijaké také tie zvuky, tak nielen, že to ruší pri tom telefonovaní, ale máte pocit, že aha, toto mi volajú z call centra, alebo a mne zavolali, predtým volali ďalším 10 a po mne budú volať ešte ďalším 50. Tá dôvera tam proste sa znižuje. Zamerajte sa na to, aby ste zisťovali potreby vášho respondenta. Tomu, komu voláte, lebo je to o ňom, ten telefonát je o ňom. Vy potrebujete zistiť, čo naozaj potrebuje. A to dosiahnete kladením správnych otázok. Tie otázky majte pripravené, aby mali šťavu a vyšších vecí. Buďte prirodzení. Keď telefonujete, toho človeka nevidíte. Ak nemáte Zoom alebo živý rozhovor, tak voláte, tak si predstavte, že oproti vám sedí váš dobrý kamarát, s ktorým sa rozprávate úplne prirodzene, nemusíte sa na nič hrať, ale ide to z vás úplne bežne. Buďte oficiálni, netýkajte, proste nebuďte takí nadrzlí, ale naozaj si vážte toho človeka, vykajte pri oslovení, buďte takí formálni, ale slušní, príjemní a dávajte hlavne do toho energiu, lebo energia častokrát rozhoduje o tom, či ten cieľ a ten obchod sa uskutoční alebo nie. No a ako telefonovať? Ono sa niekedy hovorí, že mne sa tak do toho nechce. Čo odporúčam je, že si urobte na telefonovanie časové bloky. Ja to mám vo svojom diári práve tak, že mám presne určené hodiny, kedy telefonujem. To znamená, viem, že budem volať od 9. hodiny, povedzme do 10:30, lebo potom mám už nejaké povinnosti. Takže ja idem do tichej miestnosti, mám pred sebou papier a pero alebo nejaké poznámky, mám pri sebe telefonický skript, premyslím si to a vytáčam jedno telefonovanie za druhým, jedno telefonovanie za druhým. Telefonujte, aby vaše telo, váš mozog sa prispôsobil tomu, že teraz telefonujem a mám sa len na to sústrediť. Telefonujte v kuse a kým nesplníte svoj cieľ. Nedávajte si žiadne prestávky, nerušte sa niečím, synkne vám e-mail, ešte idem vybaviť e-mail, niekto tam niečo potrebuje, odbehnete si do vedľajšej kancelárie alebo niekomu niečo idete. Nie, keď máte telefón, tak sa na to sústredite. A určite si cieľ. Môj cieľ je dnes zavolať 20 ľuďom. Alebo môj cieľ je urobiť jeden obchod. Alebo môjim cieľom je získať na najbližší event 3
ľudí, ktorí mi potvrdia, že sa ho zúčastnia. Alebo niečo. Hej? Tieto ciele si určujte a tie ciele telefonujte, kým ten cieľ nedosiahnete. Kedy je vhodný čas telefonovať? Nad týmto rozmýšľajte skôr, ako začnete. Napríklad je to dôležité aj preto, aby ste poznali svoju cieľovú skupinu. Komu voláte a kedy ten človek je na telefóne. Sú ľudia, ktorí sú počas celej doby od rána do večera. Áno, ale sú zase ľudia, ktorí povedzme pracujú a viete ich zastihnúť na telefóne len, keď už sa vrátia z práce domov a vtedy ich viete zastihnúť. Alebo naopak sú ľudia, ktorí vyžadujú, že im voláte do práce. Napríklad, keď voláte od tej 9. do tej 16. to je volanie do firiem. Po 17. keď voláte súkromným osobám. Alebo niekto je tak zaneprázdnený, že keď ho chcete zastihnúť, tak musíte volať buď cez sviatky, alebo dokonca cez obed, medzi 12. 1, aby ste vedeli, že v tom čase mám prestávku obednú a môžem ho na 5 minút, povedzme, vyrušiť. Zvážte, aký režim dňa má váš klient. Takže prípravu máme, vieme, čo chceme robiť, ale ako to urobiť, aby sme volali s ľahkosťou. Pomôže vám určite aj telefonický skript, ktorý dostanete odo mňa ako bonus, ako taký scenár. Je to vytvorený wordovský dokument, ktorý pripravovala profesionálka a obsahuje naozaj tú cestu od tej prípravy až po realizáciu. Samotné volanie má tieto časti: predstavenie seba, úvod telefonátu, prelomenie ľadov a podobne, argumentovanie. Toto sú veci, ktoré môžu prísť zo strany klienta. Otázky, námietky, argumenty. Následuje potom rozhovor s klientom. Tam je priestor na otázky, o ktorej sme sa už rozprávali. A z každého telefonátu si urobte aj výstup. Prvé je predstavenie. Ako sa správne predstaviť? Ako sa správne predstaviť? V podstate ide o to, aby v tom predstavení bolo jasné, že kto ste. Lebo podľa toho ten človek sa rozhodne, či vám bude venovať čas. Musí mať istotu, že ten, kto mu volá, je ten, ktorému on je ochotný venovať svoj čas. Ako sa teda správne predstaviť? Predstavíme sa hneď, ako sa vás na to opýtajú. Netreba to hovoriť hneď na začiatku. Ono to, že dobrý deň, tu je Daniel Boris zo spoločnosti Amonit, to sa už nerobí. Áno, je to zastaralá vec, toto sa nevyžaduje. Častokrát, aj keď začínate hovoriť, tak ten človek ešte to nemusí tak vnímať, počuť a čo vieme, niekde, kde ešte hluk a podobne. Takže je dôležité dobrý deň, alebo nebudem teda hovoriť príklady priamo z toho volania, to by sme si nechali na tréning potom samotného volania. Teraz budeme skôr sa zaoberať takouto teóriou. To znamená, predstavíte sa vtedy, keď to dáva zmysel. Keď cítite, že sa máte predstaviť už na začiatku, urobte tak, ale niekedy stačí povedať na úvod niečo zaujímavé. Dobrý deň, už ste sa, ako sa máte? Dneska je úžasný deň, vonku snežilo. Ako vnímate sneh? Konečne tu máme zimu. Prepáčte, predstavím sa. Moje meno je Daniel Boris a tak ďalej. Môžete sa predstaviť podľa toho, aj kto vám to zdvihne. Môže sa stať, že vám to zdvihne asistentka, ak voláte do firmy. Môže to zobrať kolega, môže to zobrať niekto, s kým vlastne nechcete hovoriť. Keď chcete hovoriť o marketingu, tak sa chcete rozprávať so šéfom marketingu, ale môže to zdvihnúť napríklad jeho kolega z iného odboru. Tak v tom prípade sa pripravte na to, ako s tým človekom rozprávať a ako sa vlastne dostať napríklad cez tú asistentku, lebo ona je veľký filter. Keď chcete volať s riaditeľom spoločnosti, tak asistentka má za úlohu, prepájate mi len dôležité hovory. Takže ak by vás prepojila a ten šéf ju potom
sprúdi, hej, že proste vynadá, že prečo, hej, tak na budúce, kebyže tam zavoláte, tá asistentka vás okamžite zruší. Buďte pripravení na to, že vám položí otázku. Prečo voláte práve mne? Alebo odkiaľ viete, že ja robím toto a toto? Ano? Alebo odkiaľ mi voláte, z akej spoločnosti, kto ste, prečo? Hej? Alebo odkiaľ máte na mňa kontakt? Napríklad. Toto sú veci, na ktoré musíte vedieť odpovedať okamžite, lebo v prípade, že napríklad on sa spýta, odkiaľ máte na mňa kontakt? A vy poviete, viete čo, dostal som odporúčanie od Jožka Mrkvičku, je to náš spoločný známy a on hovoril, že áno, čiže musíte mu hneď vedieť povedať relevantnú odpoveď. V opačnom prípade ten človek stratí dôveru a môže napríklad zložiť slúchadlo. Na začiatku si pripravte aj to, aký prínos pre službu to má, keď sa on vás pýta, a prečo mi vlastne voláte? Tak vy, to je priestor na to, aby ste im mohli dať napríklad, volám vám, lebo pomáhame firmám, ako ste vy, malým aj stredným prevádzkam, zviditeľniť sa na trhu pomocou vernostného programu. Ano, napríklad. Aj kvôli tomu, aby ste získali jeho záujem, ale zároveň aj, aby ste vysvetlili, prečo voláte práve jemu, prečo on vám má venovať čas. Takže ten prínos služby, majte ho pripravený, majte ho napísaný. Naučte sa ho. Tak ako sa používa elevator pitch. V 2-3 vetách predstaviť, kto ste a čo robíte, tak tu je priestor, aby ste ho použili. Oslovujte vášho respondenta celým menom. Dobrý deň, doktor Jan Stachov, napríklad. Ale minimálne priezvisko. Dajte si veľmi záležať na tom, aby ste správne vyslovovali to meno. Môže byť napríklad, že má niekto maďarské meno, alebo ho má ruské, alebo ho má nejaké anglické. Naučte sa vyslovovať správne toto meno. Aby ste sa nedostali do toho, že skomolíte meno a ten človek sa nebude cítiť potom v poriadku. Ako teda prejsť od toho predstavenia k úvodu telefonátu? Buďte na to pripravení. Porozprávajte sa so svojím kolegom, skúsenejším kolegom z telefonátov a spýtajte sa ho, kedy vás zaskočil respondent alebo zákazník nejakými otázkami. Čo bolo také, čo vás naozaj úplne vyviedlo z miery? Pripravujte si také otázky, ktoré vám môžu byť veľmi nepríjemné. Čo ak dostanete otázku, toto je nejaký MLM, alebo čo to je, alebo ste pripravení na takúto otázku? A aby ste naozaj boli v pohode, tak si pripravte aj odpovede na otázky, ktoré by vás mohli vyviesť naozaj z miery. Tých otázok môže byť veľa, môžu byť ľudia podraždení. Berte to tak, že každý, kto vám odsekne alebo niečo povie, čo vám není milé, tak to není kvôli tomu, že mu voláte, ale je to kvôli tomu, že on zažíva nejakú konkrétnu jednu situáciu, ktorá je pre neho diskomfortná. Môže sa stať, že dostá práve pokutu za rýchlu jazdu a vy mu hneď na to zavoláte a on proste je z toho podráždený. Je to v poriadku. Buďte pripravení na otázky, ktoré nemusia byť milé, ale majte pripravené odpoveď, buďte naučení a buďte profesionálni. Ak voláte do firmy alebo na niekoho, tak si pozrite, o koho sa jedná, čomu sa venuje, čo uprednostňuje, čo miluje a čo zase nemá rád. A buďte pripravení na tú otázku, prečo mi voláte? Alebo odkiaľ viete o našej firme? A vy poviete, navštívil som vašu webovú stránku www.vašafirma.sk a našiel som si, že sa venujete presne tomu, čo my riešime, preto vám volám. A vyvarujte sa slovíčkam, ako je ponuka alebo podobné synonyma. Ano, aby ten človek nemal pocit, že mu chcete niečo predávať. Telefonát, ktorý s ním absolvujete, má byť o tom, že vy získavate od vášho zákazníka
relevantné informácie, na ktoré mu vy neskôr budete vedieť potom dať riešenie. Tvoríte si s ním vzťah. Aj vďaka argumentovaniu. Veľmi často vám prídu námietky, nemám čas. Áno, to je proste choroba dneška, všetci nemajú čas. A tak v tom prípade sa ho spýtate, kedy by to bolo pre vás aktuálne? O mesiac, o 3, o týždeň, alebo vám zavolám po obede? Alebo môžem vám povedať, my už toto máme vyriešené, máme dodávateľa, ja už toto riešim so svojím poradcom, ja mám toho a takého. Niekto sa zlakne, povie, on už má dodávateľa, tak zavre, tak potom nič, tak dovidenia. Ale pozor, to, že niekto má dodávateľa, to neznamená, že je spokojný. Čo ak práve má dodávateľ a je dokonale naštvaný, že čo mu vlastne spôsobil posledný mesiac? Tak sa spýtajte, ako máte dodávateľ, ak to není tajné. A ste s ním spokojní? Ako máte od neho cenu? Môžeme vám prípadne vypracovať len konkurenčnú ponuku, aby ste len si to vedeli porovnať. A možno, že spomenie niečo, čo mu tam nepasovalo, čo není spokojný. A vtedy sa s ním porozprávate a ponúknite riešenie. A ponúknite mu ho zadarmo. Áno, povie, viete čo, naštval ma, lebo minule som od neho niečo chcel a nedodal mi toto a toto. A vy poviete, aha, však, a tak viete čo, však obráte sa na tú firmu, táto robí perfektne, čo je balenie vášho produktu. Tam je firma, ktorá sa perfektne venuje len baleniu a mám s ním výborné skúsenosti, pošlem na ňu kontakt. Nepredávate, ale mu dajte niečo, čo ho poteší, čo mu urobí radosť. Môžete dostať argument, my to už máme vyriešiť, toto je hotová vec, vy nám chcete niečo, čo už je dávno. Áno? Ale spýtajte sa, ako to máte vyriešené? Čo robia? Vyhovuje vám to, ako to máte teraz? Prináša vám to výsledky? Je to to, čo chcete? Je ten vernostný program, o ktorom vám hovorím, ešte som o ňom nehovoril, a vy hovoríte, že máte vernostný program. Ste spokojní a donesie vám to dostatok zákazníkov? Aké máte tržby? Ste s tým v pohode? Ste otvorení aj tomu, že by ste zvážili inú alternatívu? Veľmi často je to drahé. Toto je pre každého, je to iná hranica. Nejedná sa o to, že by pre niekoho bolo 100 eur je drahé a pre niekoho 100 000 ešte není drahé. Toto musíte spoznať. Stačí sa spýtať, máte na to nejaký budget, alebo koľko ste ochotní investovať do takéhoto projektu? A ak by ten projekt vám do roka zarobil 10 000 eur, koľko ste ochotní do neho investovať? On možno povie, ak by mi zarobí 10 000, tak ja som ochotný 5 000 do neho dať. Mám pre vás výbornú správu. Tento projekt, o ktorom hovoríme, stojí iba 1500 eur. No a ako prekonať tieto argumenty? Tieto námietky, toto sú veci, ktoré vychádzajú z bežnej komunikácie. Keď za vami niekto príde a vám povie, že by ste si mali kúpiť nejaký sveter v butiku, a poviete, ne, to je druhý sveter. Ale to neznamená, že by ste si ho nekúpili, len vám sa zdá tá cena vysoká oproti tomu úžitku. Možno, že doma máte 20 svetrov a už 21. nepotrebujete. Za vašou otázkou alebo za vašou námietkou je vlastne to, že ste si není istí, že či to chcete práve teraz. A to je aj keď niekomu voláte. Tak v tom prípade je najprv treba dať na jeho porozumie. Aha, rozumiem vám. Úplne chápem, čo hovoríte. To znamená, povie, napríklad je to drahé. Perfektne vám rozumiem. Aj môj klient, s ktorým som si volal pred 2 mesiacmi, že je to drahé. Napriek tomu vyskúšali to a dnes hovoria, že už to majú všetko, čo do toho investovali, už to majú zarobené späť. Dajte mu argumenty a riešenia. Potom, ako zoberiete to na seba, to bremeno, to spolu vnímanie, že sa vcítite do jeho potrieb, tak mu potom vysvetlíte, prečo to môže byť úplne inak. A kladte otvorené otázky. Nepýtajte sa len áno a nie, na ktoré by odpovedal, ale spýtajte sa otvorene.
Nie, že a páči sa vám ten vernostný program, ktorý máte? A spýtajte sa ho, čo oceňujete na vernostnom programe? Čo vás hnevá vo vzťahu k vašim zákazníkom a tak ďalej. No a keď už prejdete cez námietky, lebo námietky sú to, čo láme väz často neskúsenému obchodníkovi, lebo on si myslí, že námietka znamená odmietnutie. Ale naopak, ak zvládnete túto námietku, tak vy sa dostanete do toho dôležitého a to je rozhovor s klientom. Rozhovor s klientom totiž buduje váš vzťah. Berte to tak, že každý telefonát není o tom, že s ním strávite 50 minút a už potom nič. Naopak, vy s ním budujete vzťah, budete sa k nemu ešte vrácať, budete... On sa musí tešiť na to, že mu voláte. On sa konečne mi volá, tak som si s ním minule skvele pokecal. Aby to ale prebehlo správne, tak oslovujte ho menom. Správne teda, aby tam nebol nejaký preklep. Musí vedieť, prečo mu voláte. On musí vedieť, že keď mu voláte, tak aha, to je človek, ktorý mi pomáha v tom a v tom. Tým, že vyvoláte záujem a zvedavosť, to znamená, že hneď viete mať nový prínos a keď mu zavoláte znova, alebo aj keď voláte prvýkrát, on musí hneď vedieť, že prečo by si to mal vypočuť. Čo môže dosiahnuť, čo bude pre neho lepšie v živote, čo bude lepšie pre jeho podnikanie. Voľte také pozitívne slova. Budujete si dôveru a vzťahy a prinášate mu vlastnosti a prínosy vášho produktu pre jeho podnikanie, pre jeho život. Keď toto s ním prejdete a on to už pochopí, že to, čo mu prinášate, je zmysluplné, potom príde čas na otázky. Ale pozor, nie otázky jeho k vám, ale vy sa pýtate vášho respondenta, tomu, komu voláte. Pýtajte sa ho so záujmom, dávajte tomu dôraz a nechajte vášho respondenta, toho, komu voláte, aby sa vyrozprával, aby dal zo seba všetko, čo chce povedať. Pýtajte sa správne otázky, pýtajte sa také, ktoré idú viac do hĺbky. Keď vám na niečo odpovie, tak hľadajte ešte viac do hĺbky, ešte snažte sa ísť niekde. Lebo keď vám niekto povie argument, že my už máme vernostný program a vy sa spýtate, a ako ste spokojní s výsledkami? A on povie, no moc nie, akože očakával som niečo viacej. A vy sa môžete spýtať, a čo konkrétne vnímate ako to, čo spôsobuje vašu nespokojnosť? Alebo naopak, čo sa vám páči na tom? Aké výhody by ste vyzdvihli? A on povie, no mne sa nepáči to, že investovali sme do ňoho 10 000 eur, ale proste ja neviem napríklad ani nájsť telefón na svojho zákazníka, keď to potrebujem. Môžete sa zase do hĺbky spýtať. A je pre vás dôležité vedieť telefónne číslo. No jasné, lebo mu volajú naši obchodníci. A ak by bol ten systém, ktorý by ste mali schopný vám tento kontakt dať vždy, keď ho potrebujete, bolo by to pre vás riešením. Kladte otázky, ktoré proste aj vzbudia v ňom zvedavosť, aby on nakoniec povedal jednu takú zásadnú vec. Ako to môžem urobiť, aby som ten produkt, ktorý mi ponúkate, mohol mať vo svojej firme, aby som ho mohol získať? Ako môžem spraviť, aby som mohol byť súčasťou vášho tímu? Čo mám urobiť preto, aby som mohol byť na tom evente? Čo môžem urobiť preto, aby som si zobral vašu vernostnú kartu a používal ju pri nakupovaní? Keď vy dávate dobré otázky a vzbudíte v ňom dôveru a zvedavosť, tak vy sami dostanete tú odpoveď, ktorú potrebujete. No a na záver je potom spracovanie výstup. Vy musíte vedieť, čo ste dosiahli vašim telefonátom. Získajte a zapíšte si veci, ktoré chcete si z toho rozhovoru pamätať. To znamená aj pozitívne, aj negatívne. Ten telefonát je o dvoch ľuďoch, o vás a o tom, komu ste volali. Čiže nielen to, čo si
o vás myslí ten človek, ale aj vy, čo si myslíte o tom telefonáte, čo si myslíte o tom zákazníkovi. To všetko je dôležité preto, aby ste mohli povedať, že to je pre mňa zmysluplné. Lebo ak ten človek nenakúpi dnes, ak bol napríklad zle naladený alebo niečo podobné, to neznamená, že sa k nemu nevrátite a že nenakúpi na budúce. Vytvorte si cestu komunikácie s ním. Keď voláte, tak si vypýtajte aj e-mail, vypýtajte si, že či môžete byť priateľ na sociálnych sieťach, vypýtajte si, že či je aj len na Facebooku, alebo aj na LinkedIne, alebo na Instagrame. Telefonát je proste to, čo vám najrýchlejším spôsobom získa spätnú väzbu. Keď niekomu napíšete e-mail, môže si ho prečítať o týždeň, o mesiac, nemusí na ňo vôbec odpovedať, ale keď voláte, dostanete relevantné odpovede na to, čo sa pýtate. A vy sami seba vyhodnote, čo by som ešte do toho call scriptu pridal, čo mi tam chýbalo, ešte nejaká informácia, tak si ju tam dopíšte. Čo som si dnes odnesol z toho telefonátu? A keď mu budem volať druhýkrát, čo by som sa chcel ešte opýtať? Keď tento výstup spracujete hodnoverne a správne, tak pri ďalšom telefonáte budete nadväzovať tam, kde ste predtým skončili a dosiahnete oveľa rýchlejšie výsledok. Nezabúdajte, že zákazník v priemere nakupuje, keď mu ponuku na čokoľvek ponúknete 5 až 8 krát. Z prvého telefonátu, keď budete úspešní a predáte, tak ste robili perfektnú prácu. Ale reálne to funguje tak, že musíte zákazníkovi napísať, zavolať, stretnúť sa s ním 5 až 8 krát v priemere, aby nakoniec od vás kúpil. A či to kúpi značením, alebo to kúpi len preto, aby ste ho neotravovali, tak to všetko záleží na tom, ako dobre ste si s ním vybudovali váš vzťah.